Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu som si pre vás nachystal takú klasiku. To znamená určovanie neznámych súradníc bodov tak, aby asi ležali na nejakej úsečke alebo priamke. Toto video je pokračovaním takej veľkej série videí, ktoré zverejňujem v rámci analytickej geometrie. Ak by si si chcel pozrieť ďalšie, tak kľudne ich nájdeš zase dole v popise tohto výučbového videa. V rámci úlohy číslo 1 ja mám určiť nejaké reálne číslo D tak, aby bod C, ktorý má takéto súradnice, z ktorých teda nepoznám ani jednu, ležal na priamke AB, pokiaľ poznáme teda body A a B. No tak asi samozrejme, keď mám v nadpise parametrické vyjadrenie priamky alebo úsečky, tak ja by som si najskôr tú priamku potreboval parametricky vyjadriť. Čiže potrebujem nejaký jej smerový vektor, čiže vektor AB bude v podstate smerovým vektorom tejto priamky. Čiže B minus A, tak ho nájdem. 1 minus minus 2 to je 1 plus 2 to je 3. A 3 minus minus 1 je v podstate 3 plus 1 to je 4. Čiže toto je smerový vektor tejto mojej priamky AB. Ja by som si mohol teda napísať priamo jej parametrické vyjadrenie. Môžeme to zase zobrať s tým bodom A, čiže ten má súradnice minus 2 a minus 1. Pripíšeme k tomu vektor, čiže plus 3t a tu máme plus 4t. A jedná sa o priamku, takže ja to napíšem v tomto prípade sem dole, že ten parameter T patrí do oboru reálnych čísel. No a my potrebujeme, aby ten bod C ležal na priamke AB. Čiže táto ako keby x-ová a táto y-ová súradnica toho bodu, pokiaľ má ležať na tej priamke, no tak samozrejme musí vyhovovať týmto rovniciam, ktoré tu máme. Čiže túto x-ovú súradnicu vezmem, dosadím si na miesto x-ovej súradnice tej priamky, to isté spravíme pre tú y. Ja to takto oddelím čiarou, no a mal by som tu x-ová je 2d minus 1, musí sa to rovnať tejto pravej strane, čiže minus 2 plus 3t, y-ová je d minus 3 a musí sa to zase rovnať tejto minus 1 plus 4t. Vidím, že z toho mám v podstate klasickú sústavu dvoch rovníc s dvomi neznámymi. Neznámou bude T a D. Ja si tú sústavu ešte trošku upravím, že si všetky neznáme dám na jednu stranu číslo na druhú. Čiže v prvej rovnici by som mal 2D minus 3T rovná sa minus 2 plus 1 je minus 1. A tu by sme mali D minus 4T rovná sa minus 1 plus 3 je 2. Tak to máme. Môžem, keďže eliminujem asi jednu neznámu, tak najjednoduchšie by bolo asi, aby som sa zbavil toho Dčka, čiže druhú rovnicu vynásobíme minus 2 a priamo to sčítame. Čiže minus 2 krát D je minus 2D plus 2D, to vypadne. Minus 2 krát minus 4 je 8, minus 3 je 5T, rovná sa. Minus 2 krát 2 je minus 4 plus minus 1, minus 4, minus 1 je minus 5. Takže dostávame z toho, že T sa rovná minus 1. Z tohoto, pretože 5T sa rovná minus 5, to znamená, že T musí byť minus 1. No, dobre, to dajme tomu, že by som niečo zistil, ale potrebujeme zistiť D. Takže ja si sem prepíšem túto druhú rovnicu. D minus 4T sa rovná 2. Namiesto T dosadíme minus 1, čiže D minus 4 krát minus 1 sa rovná 2. Čiže D plus 4 sa rovná 2 a D musí byť v našom prípade minus 2. Tak to máme. A je to správne? Snáď áno, že? Minus 2 plus 4 je rovné 2. Som si tu nenechal veľa miesta na tú úlohu, ale to nevadí. No a už priamo môžeme dosadiť do tohoto vyjadrenia, aby som zistil teda súradnice bodu C, i keď ja som mal určiť číslo D, ktoré je reálne tak, aby to bolo splnené, čiže D je minus 2, ale ešte nájdeme aj súradnice toho C, toho bodu C. Ja ešte také drobné pripomenutie. Dávaj si pozor, že čo máš napísané tu. Teraz som tam mal, že D patrí do oboru R, ale keby si tam mal napríklad napísané, že D má patriť do oboru prírodzených čísel, vyšlo by ti minus 2, tak by si jednoducho písal, že nemá riešenie, pretože toto D by som potreboval, aby bolo prírodzené číslo. Teraz som mal reálne, hej, takže také jednoduchšie, že v podstate čokoľvek, akékoľvek číslo by ti tu vyšlo, tak tá úloha by mala riešenie. No, dosadíme tu minus 2 hore, čiže 2 krát minus 2 je minus 4, minus 1 je minus 5, to je prvá súradnica toho bodu C. A minus 2, minus 3 je v podstate tiež minus 5. Takže máme takýto bod, ktorý v podstate by mal ležať na tejto priamke, čo samozrejme asi platí, keď to tam dosadíme, že? Bo tu by som mal teda
minus 5, ak tú dvojku, minus 2 dáme doľava, tak by som tu dostal minus 3 sa rovná 3t, čiže t je minus 1, to sedí. A tu by sme mali minus 4, potom sa rovná plus 4t, čiže t je minus 1, takže sedí. Takže tento bod C máme nájdený správne. Ale pripomínam, naše zadanie sa ma pýtalo teda len na toto D. Takže to máme. Úloha 2. Máme určiť neznámu súradnicu bodu C v tomto prípade. Zase C patrí R, takže OK, aby ležal na úsečke AB, kde zase nemám jej parametrické vyjadrenie. Takže potrebujeme si zase nájsť nejaký smerový vektor tejto našej priamky, alebo teda úsečky, líšiť sa to bude potom. Čiže tu by som mal teda vektor AB, tam máme jasný rozdiel, zase B minus A rovná sa 6 minus minus 1, 6 plus 1 to je 7 a 9 minus 2 je tiež v podstate 7. Takže mal by som z toho takýto vektor. Môžem si priamo teda vytvoriť to moje parametrické vyjadrenie, ale nie priamky, ale úsečky AB, čiže tu si napíšeme xy, vezmeme to vzhľadom k tomu bodu A, čiže minus 1 a 2, pridáme k tomu vektor, čiže 7t a 7t a zároveň viem, že ten môj parameter t musí patriť, keďže sa jedná o úsečku, do uzatvoreného intervalu 0, 1, takže do takéhoto. No a ja viem, že ten bod C tam má ležať, no tak jednoducho to dosadíme, že? Takže namiesto x píšeme jednotku, čiže 1 sa rovná minus 1 plus 7t a tu by som mal teda C2 sa rovná 2 plus 7t. Z tej prvej rovnice si predsa viem zistiť t, čiže tu jednotku, minus jednotku, ak dáme doľava, tak by som tu mal 1 plus 1, to je 2, sa rovná 7t, čiže t sa rovná 2 sedminy. Prosím vás pekne, toto je hneď dôležitá vec. Prečo? Pretože mne tento parameter t vyšiel taký, že on patrí do tohoto intervalu. Takže tá úloha má zmysel v nej pokračovať v tom riešení. Keby ti tu vyšlo číslo, ktoré nepatrí do tohoto intervalu, tak už to nemá zmysel ďalej doriešovať. Z jednoduchého dôvodu, pretože ten parameter ti vyšiel taký, ktorý nepatrí do toho intervalu, takže je jasné, že ten bod C na úsečke by neležal. Hej, teraz mi vyšiel parameter rovný dvom sedminám. Dve sedminy viem, že je číslo, ktoré patrí do uzatvoreného intervalu 0,1. No a môžeme to priamo dosadiť do tejto druhej rovnice. Ja to napíšem sem. C2 sa rovná 2 plus 7 krát 2 sedminy. Tieto sedmičky sa môžu pokrátiť, že dostal by som tu 1. 2 plus 1 krát 2 je 2 plus 2, čiže C2 bude rovné 4. A to je práve druhá súradnica toho bodu C, tak aby ležal na úsečke, čiže ja to napíšem sem, že ten bod C má celkovo súradnice 1 a 4. Ak si sem dosadím jednotku, tak mi T vyjde 2 sedminy, ak si dosadím tú jednotku, teda tú štvorku sem, tak mi, C, tak mi parameter T takisto vyjdu 2 sedminy, takže neznáma súradnica v tomto prípade bola 4. Mal som tu pre reálne čísla, štvorka reálne číslo, z hodou okolností by to bolo aj celé, aj číslo prirodzené, ak by som si tam trošku zmenil ten obor. Takže tak, dva príkladíky, ktoré boli zamerané na určovanie či už kompletne neznámych súradnic toho bodu, prípadne jednej neznámej súradnice, tak jednej neznámej súradnice tak, aby bola splnená tá podmienka, že má ležať na úsečke, respektíve na priamke. Vidíme sa pri ďalších videách, ak sa ti toto páčilo, tak ma poteší like, odber, komentár, členstvo, prípadne pozri na sociálne siete Instagram, Facebook, matikár.sk. Maj sa pekne, ahoj.